Inkognito je plné zaujímavých povolaní, aj tých tradičných samozrejme, a na vás je odhaliť, či toto, ktoré príde, patrí medzi tradičné, alebo práve naopak. Igor, poďte medzi nás, náš tretí host. Vítajte u nás, dobrý večer. Igor má povolanie, ktoré si myslí, že je aké? Že je tradičné, je to remeslo tradičné, pletie košíky z prútia a tie, čo sa mu zvýšia, tak ešte používa na to, aby hľadal vodu, studne, prútikár. Korytkár, výrobca korít. Wok. Korít wok. A to sú také maličké. Korytička. Pracuje proste s drevom a je to rezbár. Ja by som tiež išiel týmto smerom. Mohol by vyrábať, že pišťali a fujary. Z bazového dreva sa to, myslím, robí. Marcel. Ja myslím, že je to úplne prozaické povolanie. Igor je výpravca. Ideme to hádať, ale najskôr indícia a tá je... Prosím, neoblizovať. Prosím, neoblizovať. Takto znie indícia a teraz to povolanie obalíme do 2 gongov. Teraz už na obrazovke je a už na obrazovke nie je. Ideme to hádať. Koho si vyberiete na prvú otázku? Najbližšie Marcel. Ďakujem pekne, Igor. Prosím, neoblizovať. Čo by to? Deratizátor? Podľa mňa môže byť kľudne aj vlekár. Áno, na čo pôjdem pomou? Alebo nože. Vyrába nože, nožiar. Pre Boha, neolizuj. Neolizuj to nož. Alebo korčule. Prosím, neoblizovať preto, lebo by to mohlo ublížiť jazyku? Nie. Tak nie je tam Lebo je žiadne to osnov. jedovaté. No? Lebo je to jedovaté. Deratizátor. Niečo, čo Takzvaný patkáň killer. niečo, čo pôsobí, že alebo nás láka olízať to, ale nemali by sme to olizovať. Takto to vnímame? Takto to vnímam. Pozri sa, kto vyrastal v 80 rokoch a neodhryzol si z čínskej gumy. Ktorá voňala ako žuvačka. Nevie, čo je život. Tak neoblizovať. To, čo nemáme neoblizovať, by sme mali poznať, áno? Áno. Je to niečo, čo sa nachádza voľne v prírode? Nenachádza. Nie. Čiže to, môže to byť chemická látka, alebo... Je to niečo, čo evokuje chuť na to olízať to. Áno. To sme hovorili. Tak že Vyzerá, týmto láka ma to. Láka ma to. Čo zabiť mám? Môže. To je samuraj japonský, to vieš. ono to slúži, Láka ma to. lebo čo keď vyrábajú rekvizity na reklamné účely, že dajme tomu, vyrábajú treba z nejakú čokoládu, ale tá sa vyrába v iných meritkách, hej, nechcem mudrovať, ale aj smola sa dala lízať. Alebo že fotí, naozaj, Tak tam fotí a tam nakrúca potraviny, fotí reklamné fotky na potraviny. Oni sú Ktoré sú nalakované. nalakované, nastriekané kadečím a že toto, prosím, nie. Takže toto by mohla byť cesta. Opýtam sa na túto cestu. Je to cesta, ktorou som sa vybral, je tá cesta správna? Teraz to Vlado musí analyzovať. Musím, lebo ten náš príbeh je veľmi podobný tomuto, ale napriek tomu je rozdielny. Naprek alebo napriek? Vyber si. Napriek. Ale tú pointu indície už máte. Máme? Máme, že je to niečo, čo si ťa len láka Vlado. oliznúť, No, ale netreba to oliznúť, lebo v skutočnosti to je Nie je látka, to. ktorá by ti mohla asi ublížiť. Alebo by ti to nekončilo? Blondína? Influencerka. Vyzerá to ako jedlo? No. Tvári sa to ako jedlo? Vyzerá to tak, že áno, že sme išli správnou cestou, že sa to tvári ako jedlo. Námetovo ste išli správne. Ale to si ocenil To aspoň. neviete. Hej, ocenil si to. Ocenili, ja super. Lebo vás to posunie Rekvizita. dopredu. Toto je veľmi dôležité. Nie všetko, čo nás posúva, nás aj dvíha, nie? Presne tak. Presne tak. Pán inžinier. Máš chuť to oblízať? Tak môže fotiť zmrzlinu Akože umelú? umelú. Niečo v tom duchu, že a v skutočnosti to nie je zmrzlina, ale... To náhražka, umelé niečo. Vyrábate makety jedál niečoho? Nie. Makety? Nie. Ale dobre, Makety je dálne. Ale Jednak jednej? slovo maketa, poviem pravdu, ak poviem, že slovo maketa v tejto profesii Igora vôbec nefiguruje. Nie je to maketa. Není. Ale to, čo netreba oblizovať, vyzerá ako jedlo. Nie. Čiže nie je jedlo. Nie je jedlo. Nie je jedlo. Vyzerá to ako niečo, ale nie je jedlo. Toto Čo máš bola chuť dobrá ešte? otázka, lebo teraz už viete, že Čo okolo máš, jedla chuť, nechodí. čo máš chuť oblizovať, ale... No, smolu. Ale tak tam nie je nič toxické. Známky. Michal? Smola vyzerá ako Známky. čokoláda. Že máš chuť. Je to Áno. filatelista. Filatelis zbiera známky. A neolizovať, lebo je... Lebo sa mu to Ježiš, znehodnotí. ne.
No to výborná. Počkaj, ale Výborná tak už úvaha. neolizovať, lebo oni už boli oliznuté. Správne známky majú pečiatku. Zberateľské. To aj tu, ani tu nemôžeš olizať, lebo sa ti Nelíšte mi tu pečiatky. No, Dobre. Veľmi príjemná úvaha, až ma to prekvapilo, Ivo. pri mne však, Od no. teba. Vy máte nejaký vzťah s poštovými známkami, Igor? Vlado, netaj to. Ale on si prehltol, chcel sa líznúť. Ale a to som urobil zámerne, lebo nemôžem dať nie, ale keď beriem celú tvoju vetu a tak, ako si to povedal, Na vzťah k známkam. tak dám No áno. nie, tak áno. Takže je tam nejaký, nechytaj sa v rámci tej profesie, s ktorou ste k nám prišli, tie známky hrajú nejakú rolu vo V vašej tomto profesii. prípade súhlasím absolútne. Tento druh vety je presný. Čo, Hrajú nejakú grafik rolu. vyrába Aha. kolky. Sme bližšie. Ideš ďalej, A Michal. teraz, že či je zberateľ, Nie, Michal, vieš kam chod? No. Rodáci si musia pomáhať. Čo keď je on ten na pošte, čo prijíma tie všelijaké zásielky a... Ale čo, tam to oblizovanie nám z toho nejak nevychádza. Čo? Tak podľa mňa si... Čo ja viem? Že Lízne. ja Zákaz ja oblizovať. prilepím lepšie tú známku, než vy. Nechajte mňa. alebo ich priamo... Alebo olizuje balíky a alebo ich zistuje, čo v nich je. Priamo navrhuje A je priamo drogový tie pes. známky. Možno ich priamo navrhuje tie známky. Ja hovorím, čo keď je grafik a vyrába kolky alebo známky. Dobre, tak ideme. Koľky takí Poď na sú? to, Ako Michal. podľa mňa má veľmi umelecký... Máte ešte len Igor. 5. Nie, to je dobre. Vy niečo zbierate? Nezbiera. Vôbec nič? Nie. A že naozaj ani prachy, nič vôbec. Marian? Igor, vy niečo navrhujete? Aj, áno. Aj. Dizajnujete? Áno, aj. Ste autorom? Áno, aj. Tak je to Tak je grafik. to Je to grafik, linorit, čokoľvek. Suchá meďorit. ihla. Suchá ihla. Suchá ihla, ktoré Ktoré na sa to ti postavil. Takže ste vlastne umelec, A svojím spôsobom umelec, áno. ktorý Ja svojím stojí spôsobom je umelec. za tým, ako tá známka k oblizaniu vyzerá. Áno. Ale sú to známky, alebo je to niečo iné? Lebo ak sú to známky, tak to je samozrejme, že známky. to je umenie. Jedna otázka. Je to A vieš. grafik, Návrhár a grafik známok. Nie. Dobre, koľkou? Koľký by to... No, a teraz to dáš ty a tým pádom... On robí psie známky. Vy dávate také otázky, že ja musím výjsť za debila potom už. My sme sa to učili dlhé roky, jeden od druhého a... Na to sme ťa sem brali. Navrhujem... Takzvaný hromozvod. Vidíš, si nabehol na vidli teraz. Čo, nikto neupozornil, keď ťa sem volali? Nie. A Držíme palce. Spýtaj sa, či Otázka je, vôbec... že ktoré spýtaj a sa, za Ivo, ktoré. Ivo, je či- predajca poštových znám. Nie, predajca nie. Počkaj, Vlado, a vôbec sme sa mohli stretnúť s takýmto Nie. povolaním? Nie, ale idete na to dobre. Proste, nestretli, ale dáte to. Ty si mi nedal nie? No. Ty si Poď zlatý. Je podstatný materiál, s ktorým Igor pracuje? Áno. Či je to ten, hovoríme o tom základe na tie Ten je podstatný. známky? Takže do linolea. Psích známok. Psích, ja som hovoril psích známok. Ale To nie. tu som nahadzoval. Neolizovať, pretože to nie je určené na poštu, Aha. ale je to známka. Známka? Volá sa to známka, ale nie je to známka poštová. Je to známka psia napríklad. Volá sa to psia Igor, známka. ste výrobcom psích známok? Nie. No teraz Už viete. a zopakuj to isté teraz tými psami. Alebo dáva známky deťom do žiackej knižky. Učiteľ dáva známky, neolizujte tie známky. Ale, dobre, Váš syn sa olizoval na hodine. vy skrátka, S jednotkami. je to nejaké jednotkarkou. umenie a sú to nejaké známky, Áno. ktoré sú vzácne. Áno. A Ešte raz to povedz. sú vzácne? Sú. Sú z kovu? Nie. Ty, Ale idete ty na si to použil dobre. moju vetu. Áno, takzvaná Mariánova veta. Takže Tak logarit, sú. ako je napríklad Pythagorová veta. Diaľničné známky. Ty, Diaľničné. Ale tie sú už ale Ale to je elektronické. tiež materiál. pán vodič, kde máte diaľničnú známku? A vy, kde máte diaľnicu? Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že nie sú z dreva. Nepýtaš sa dobre. Dreva, drevené známky. Áno.
Diaľničné známky. Nie, drevené. Ja neviem, ja som bol blondiák do 15. Ja čo ja... Počkaj, ale teraz skúsme. Igor Šesták Už mimo, je počkaj. výrobca drevených známok. Výrobca drevených známok, ktoré sú väčšie ako štandardná známka. Áno, sú väčšie a sú to známky osobností zo Slovenska, z Čiech, z celej Európy a sveta. Ale aby sme o nich len nerozprávali, vy tu máte niekoľko, ale jednu ukážku. Ťažko to popísať, takže radšej to lepšie ukázať. Takže takto vyzerajú drevené To je na tej známky. známke. Ja? Marcel. Aj ty, ale nie na tej. Zároveň vám odovzdávam. Jo, ale ďakujem veľmi pekne. A keď ste povedali, že si vyberáte osobnosti, fakt, aj v tomto prípade to platí. Áno, je to, skutočne si vyberám osobnosti a vážim si to, že môžem dnes dať viacerým osobnostiam, takže darček bude. Že niekto príde. Tajnému hostovi chce dať. Chcem vedieť, kto ešte má. No je ich veľa, ako prvý bol Stano Štepka z Českého národného Ten divadla. začal? Áno, je to maestro, pre mňa naozaj veľká osobnosť a práve bol aj takým testovačom, pretože keď som mu tú známku doniesol, tak naozaj taký milý, veľký úsmev a povedal, že tá známka bude mať čestné miesto v klube Radošinského národného divadla. Druhá pochopiteľne pre moju lásku k športu a k lyžovaniu je Peťa Vlhová, ktorá len o pár dní na to doma v Liptovskom Mikuláši, ten deň, keď oslavovala zlato na námestí, tak dostala do mňa tiež túto známku. A má to aj niekto za hranicami? Áno. Je ich viac týchto, tak samozrejme Mikaela Šifrín a Katarína Linsberger a Zrinka, oni majú tiež ako lyžiarky, ale sú to aj napríklad z Českej republiky, sú to aj herecké, naozaj veľké osobnosti. Či to je Zdeněk Svierák, či to je Jiří Suchý, Ježina Bohdalová, proste takéto osobnosti skutočne všetky tieto známky majú a keď som dával Ježine Bohdalovej, bola ako host u Lucie Bílej v divadle a vtedy aj Lucka, keď to zbadala hneď vo foaje divadla, hľadala miesto, kde by to zavesila, aby to bolo aj na vernosti. No a napríklad taký Martin Huba, tak na ňu milo pozrel, naozaj taký milý úsmev, pohľadkal si ju, Maťko, už aj ty máš tú svoju známku. A vyrába to pán Igor Šesták. Ďakujeme, Igor, veľmi pekne.